Aktivistom sa podarilo počas volieb v Bratislave zozbierať 90 000 nových podpisov proti hazardu. Získali tak hlasy tretiny oprávnených voličov hlavného mesta. Úspešnou petíciou sa bude ďalej zaoberať mestské zastupiteľstvo. Podpisy pod petíciu Zastavme hazard zbieralo v Bratislave 770 aktivistov, najmä katolícki aktivisti Aliancie za rodinu, ale aj slovenskí skauti či dobrovoľníci z organizácie Úsmev ako dar. Úspešní boli aj v iných mestách. V Galante vyzbierali, v Ružomberku vyzbierali, v Levoči vyzbierali. V Prešove, kde bola kontrapetícia, majú vyše polovicu. V Dolnom Kubíne, ktorý sa pripojil vo štvrtok, majú vyše 2/3. V Šaščine, ktorý sa pripojil v piatok, majú viac ako polovicu. V Nitre majú viac ako 2/3 potrebných podpisov. Podľa občanov, čo podpísali petíciu, dochádza k narušovaniu verejného poriadku v súvislosti s hraním hazardných hier. Hlavné mesto žiadajú, aby zakázalo prevádzkovanie hazardných hier na území Bratislavy. Mestské zastupiteľstvo bude prijímať toto všeobecné záväzné nariadenie, ktoré bude platné pre celé mesto a potom všetky mestské časti budú musieť zhodne postupovať, aby to nejaký prokurátor nenapadol. Rovnaký proces bude nasledovať aj v iných mestách. Či bude hazard zakázaný, rozhodnú miestne zastupiteľstvá. Podnikatelia v zábavnom priemysle upozorňujú, že sa budú právne brániť, pretože podnikajú v súlade s platnou legislatívou. Diana Murzíková a Elena Senková, RTVS.